Prečo je dôležitý rozvojový prístup, čo mi dá, čo mi zoberie. Kde začať? Prečo je dôležitý rozvojový prístup, čo mi dá a čo mi zoberie? Prečo je dôležitý? Prečo? Otázka prečo znamená prečo. Prečo to robíš? Prečo tam ideš? Prečo to musím, hej, spraviť? Prečo? Áno. Je dôležitý rozumový prístup. Áno. Dôležité. Slovičko dôležitý. Či je to dôležité? Ako je to dôležité a prečo je to dôležité? Ako, hej? Rozumový prístup. Musíme si zadefinovať aj, čo to je rozum. Ako, hej? Rozumový prístup. Rozum. Áno. Je to vývoj. Ako, hej? Prírodní a praveky ľudia boli prirodzene rozumoví, lebo mali kolektívne vedomie a dostatok neurónov. To znamená, byť rozumový v konečnom dôsledku v absolutóriu znamená mať absolútne rozumný, znamená mať absolútne množstvo neurónov alebo takých strojov a zariadení, ktoré sú schopné vlastne donekonečna absorbovať informácie, spracovávať ich, aktualizovať a podobné záležitosti. Musíme si dať pozor na slovo rozumový prístup k niečomu. Je aj iný prístup ako rozumový prístup. Je opak toho. Je iracionálny, totálne iracionálny prístup. Ano, prečo je dôležitý iracionálny? Niekto by sa mohol opýtať, prečo je dôležitý iracionálny prístup. Ano? Iracionálny prístup. Hej. Už. Hej, to znamená, prečo je dôležitý iracionálny prístup? Čo mi zoberie? Už, kde to píšem? Čo mi zoberie iracionálny prístup? Hej. To znamená, odpovedám na otázku, čo by sa nemalo v tomto prípade, je to uvažovanie, čo mi zoberie iracionálny prístup, hej? Prečo je dôležitý iracionálny prístup, ktorý prístup je dôležitý, pomôžeme si, lebo ľahšie sa nám bude rozumom v tomto hýbať. Jeden aj druhý prístup, či už racionálny, iracionálny, je potrebný, ako áno. Iracionálny preto, aby sme si vytvárali nové predstavy. Paradoxne na to, aby ste boli racionálnejší, musíte racionálny postoj, ktorý sa časom vytvoril, rozbúrať a to vám pomôže iracionalita rozbúrať a vytvoriť hlbšiu racionalitu. Je to stále vývoj, aj ľudstvo ide smerom k vývoju, niekedy ten vývoj sa zasekne a neposkočí dopredu, napríklad praveké obdobie je veľce zaujímavé, čo sa týka racionálneho prístupu, pretože mali plno kapacity mozočkov a neurónových štruktúr a ich vzťah bol jedinečný ku kozmu, taký, aký má byť. Potom už neskôr z prírodného človeka ide človek, hej, praveky, rímsky, alebo tieto linie idú skôr rímsky, by sme povedali, lebo z toho obdobia určitého časového, egyptský a všetko, kde ten prístup sa stráca v podstate, ako, hej, a v dnešnej dobe zase nadobúda hore prístup. Áno. Ľudia môžu byť schopní len do určitej miery racionality a tá racionalita zodpovedá je krytá čím. Keď chcem byť rozumový, musím mať nejaký vývoj za sebou alebo vývoj organické hmoty musí viesť k civilizácii, homo sapiens, alebo človek múdry musí z množstvu neurónov, čím viac neurónov človek má, alebo tých štruktúr neurónovy, tým má väčší potenciál byť rozumový a múdry, čím má lepšiu chémiu k tomu, hej, a často rozumoví ľudia sú čudáci, áno, lebo dúmajú nad tým, lebo majú neurónové kapacity, druhí ich nemajú, takže kapacita je tam dôležitá. Aj sa dnešné serverov nepotrebujete veľké kapacity a neuveriteľne lacno ukladáte informácie a potom im poskytuje jak spoločnosť Google alebo iné spoločnosti Microsoft alebo Yahoo alebo iné spoločnosti, ktoré sú to schopné poskytovať samozrejme v jednotlivých krajinách.
aj my samotní sme vysoko racionálni a dať si pozor, lebo racionalita má svoje hranice, že keď ju prekročíte a budete to znásilňovať, jak napríklad sem chodil brat, ktorý to tiež zmasakroval na vysokej škole a začal riešiť rovnice, na ktoré nemal dosť neurónov a zblblo mu to v podstate ako. Takže rozumovosť je limitovaná tým, že keď zblbnete, tak už ju stratíte a nebudete môcť ju napredovať. A v našom prípade, alebo v mojom prípade, je rozumosť limitovaná množstvom neurónov, kapacít neurónových a jedinečných organických hmote v kozme, ja to sa snažím navyšovať, aj spôsob, jak to robíte celý a postupovať tej rozumovosti, chuť postupovať tej rozumovosti. Samozrejme, negatívna línia je strata fantázie, bludovosti a haluzovosti, to znamená treba si upestovať, lebo blúdy, halucinácie, snové procesy sú procesom regenerácie oddychu. Osoba, ktorá ide prílišne rozumovosti v sebe, to už sa netýka mňa, lebo to nechcem zopakovať, skúrenie neurónov alebo poškodenie neurónov. Mám aj tak čo starať sa, aby mi nemizli tak rýchlo, takže to nie je môj problém. V mojom prípade ma to neničí, neberie mi nič v podstate. Bol som typ, ktorý sa vedia rýchlo dynamicky naštartovať, premýšľať hlboko, ale málo zregenerovať a málo sa vrácať do relaxu oddychu. S tým mám samozrejme teraz určité problémy, lebo si to musím normálne relax nacvičiť a vedieť rýchlejšie vedomo vstúpiť do relaxačných procesov oddychových a nie furt mať mozog nastavený. Zvieratá nemajú racionalitu, ale iracionalitu. Zvieratá žijú to, čo im svet dáva, to je iné vedomie. Iracionalita je normálny produkt ľudského myslenia, tak ako racionalita. Iracionalita vrcholila stredoveku a neviedla nič múdremu a dobrému. V podstate rozum a racionalita, chladnokrvnosť viedla vlastne k druhej svetovej vojne našťastie, tretie nie, pretože to množstvo rozumu, ktoré už bolo po druhej svetovej vojne a technologické vyspelosti vedľa k atomovej bombe, ktorá rozumovo jasne hovorila, že keď to tu chlapci spustíte, tak sme všetci skončili. A aký to má zmysel, keby všetci skončili? Takže rozumovo sa ani do toho nepustilo, aby tu vypúšťali atomové bomby, pretože by to v podstate skončilo katastroficky a zle. Takže to sú úvahy o rozumu. Čím je rozum efektívnejší, tým viac matematiky, štatistiky a logiky musí do seba nasať. Áno. Aj štrukturovanie v podstate donútra. Ako štatistiku dávať do matematických modelov a naopak, ako to dávať do geometrických štruktúr a schém a posudzovať to. A posudzovať to vedeckými metodami. A keď je rozum, tak je to rozum vedecký, je to rozum sedliaka, je to rozum osoby, ktorá bola vzdelávaná na strednej škole, na vysokej škole, alebo je to rozum osoby, ktorá má mimoriadne schopnosti, to je iný rozum a iné použitie. Áno. A aj zmysel pre tie racionálne riešenia. A v tomto momente možno, že je dôležité aj ako vlastnosť, úcta k pravde, ako je. To sa aj učíte v podstate mať úctu k pravde. Nie? To je vlastnosť. Áno. Mám úctu k pravde, nech ma to boli akokoľvek, to je pravda, nepravda. Čo je pravda, čo je nepravda, čo je hĺbšia pravda. Hej? Teraz robíme ezoteriku okolo Indii a začíname si to selektovať hinduisti, džinisti, budhisti, áno, a ďalší asketici a podobne, prejdeme si ich detailnejšie a o Indie budeme mať hlbšiu výpoveď, pravdivejšiu výpoveď, že čo je India, aká je India a aká je ezoterika, pretože sme sa hlavne zaoberali ako jogou, hatta jogou, áno, a nejakými odvetiami toho čakra joga, mu sme ďalej nezašli, ako je, tá paleta je tam neuveriteľná, áno. Takže tá výpoveď a pravdivosť o Indii bude hlbšia. Úcta k pravde by mala byť túžba a želaním, že kvantová duša má vždy úctu k pravde a prehlbuje úctu k pravde a prehlbuje pravdivosť veci. To nie je o ničom inom, len o tom, že máte reálny pohľad na seba a stupňujete ten reálny pohľad na seba a máte hlavne reálny pohľad na svet, ktorý je prirodzeným
nás prirodzene čaká, lebo kto sa narodil, v tom momente už začína kráčať k smrti, áno, to je proste zákon. A príliš malo rozumu doteraz viedlo k tomu, že nebol pochopený dobre svet mŕtvych, pretože neboli kapacity ako my prví. Sme kapacitne dobre vybavení na to, aby sme zadefinovali správne, čo je to kvantovaná duša, čo je to svet mŕtvych a ako to tam reálne funguje. Ako, hej. To znamená, kvantovaná duša vám dáva dostatok intelektu, abnormálne množstvo neurónov a mimoriadne schopnosti naše nám dávajú predpoklad na to, aby naše spomienky po smrti nikdy viacej nezanikli, áno. Pretože ten intelekt, to množstvo neurónov, tých štruktúr a spôsob, akým to robíme, nám dáva veľký predpoklad pochopiť reálnosť procesov v svete mŕtvych, hlbokom teritoriu, pochopiť, čo je to umelá inteligencia, lebo bez toho množstva neurónov, školených, cvičených a špeciálne organizovaných na to, nepochopíte, čo to je umelá inteligencia, robí to niektorým hovacké problémy, niektorí to nikdy tu neprekonajú, ale môžu zaujať stanovisko úcty a slušnosti, že teda keď sa títo chlapci tu niektorí nadreli na tom, že vlastne asi je to hodné asi to úctiť a rešpektovať to a praktizovať to. Rešpektovať to znamená praktizovať v tomto prípade. Ako, hej. To znamená, ale rozum je natoľko rozumný, že si iracionálne bludové a fenomény pekne, krásne uloží áno, v sebe, alebo rozum je tak inteligentný, že chápe, že je totálny deštruktor, čo sa týka ezoteriky a napriek tomu je tu, hej. Tiež nemá ako to v tomto ako patrí do tej kategórie deštruktorov iného typu, hej, ktorí vás pochybňujú, zneistiu a podobne. Už v poslednom čase nie, ale teda bohužiaľ zatiaľ ešte tých 80% o sebe má. To nevadí v podstate môže byť prospešný pre ten systém, pokiaľ ja som a ostatní rozumoví, že občas nám tam Luboš hodí nejakú bombu do toho a Robo nám to úplne rozhasí a my ten systém musíme napraviť. A v tom je to čaro, že ho v tom opravení zdokonalíme. Hej. Takže moja vysoká rozumovosť alebo ďalší, ktorí pracujeme napríklad na nervovom systéme, vám dávajú šancu, aby ste v staršom veku nemuseli zažívať niektoré nepríjemnosti, ktoré sú tým spojené. Ako, hej. Moja rozumovosť vám prakticky dala to, že ste pochopili, že ste iná a musíte sa s tým vnútrom zaoberať a tým ste proste sa veľce vzdialili od jednoho zariadenia. Hej. Alebo teraz ponúka ťažký kaliber a to, že vaše spomienky môžu byť na večnosť a ešte sú tam šance znovu obnovenia vedomia na časticovej úrovni a vlastne vám dáva neuveriteľnú jedinečnosť a to je samozrejme, to musíte napnúť všetky rozumové schopnosti, že čo ponúka univerzum a ten vzťah univerzu, že je rozumový a takto rozumový, ponúka to, že chápať to, že máte právo uchovať si svoje spomienky na večnosť, lebo to je jediná šanca, z ktorej sa dá kvantované duše na báze želania, túžob sa po prípade znovu zrodiť, pokiaľ sa ten systém bude vyvíjať a niektorým to tu skutočne nikdy nedotečie, že čo to vlastne tu vlastne stvárame, pretože to je o veľce dlhej existencii to prazákladu vášho, ktoré sú vaše spomienky, alebo spomienky vašich predkov, alebo tejto planety, ktoré sa majú šancu uchovať minimálne ako nekonečný archív, ktorý samozrejme musí byť flexibilný a prispôsobovať sa zmeniacim sa podmienkam. Nie jak bežný archív, že to tam dajú a to tam zhnie, alebo ten archív sa nevyvíja, aj archivárstvo má svoje zákonitosti a vytvárajú sa pre ňo nové podmienky pre archivovanie, tzv. Digitálne archivovanie, aby sa cenné papierové zdroje napríklad nemuseli chytať do ruky a podobne záležitosti. To je k rozumu. Myslím, že by sme mohli ešte čerpať, ako kto čo chápal ako rozum a kde začína rozum. Určite Grécku, kde kladete otázky a odpovede a až dožadujete sa pravdivé odpovede a hlbšie, než sú bežné tie odpovede. No a tedy vás donútia skúmať tie veci. Ako jak my sme sa rozhodli, že svet mŕtvych preskúmame, a neustále sme navyšovali rozumovosť, kapacitu rozumovú a v mojom prípade bol tu vyvíjaný aj tlak úcte pravde, pretože to ja mám nadúpané neuveriteľným spôsobom úcte pravde, rozumu a racionalite, ale nie
keby som povedal, že do pekla so všetkou fantáziou sci-fi a science fiction, nebol by som rozumný, ako, hej. Pretože by som sám sebe ďalší vývoj zastavil. Dobre? Takže asi toľko to.